Úplne parádny nápad. Čisté bezvetrie, čistá obloha, krásne bielo, ale nie veľa snehu. Akorát ľudí, takže tu nie je aspoň až tak smutno. A celkovo veľmi pekný výlet, odporúčam každému. Tuto na lyžiarskej lúke, ak si dobre pamätám, tak sa dá ísť po zelenej hore na Zobor, ale Zobor to nie je to miesto, kam všetci chceme ísť. Lepšie ísť po modrej, tuto na sedlo pod Zoborom, kde by mal byť vlastne ten výhľad na Nitru. Oplatilo sa ísť po tej modrej značke stále, naozaj od liečebného ústavu až hore, takže ju sledujte, neodbočte z nej a je to najkrajšia trasa. Ja už mám tuto pred sebou ten vysielač medzi stromami, takže idem k nemu. Ak chcete ísť na Zobor, kopec Zobor, tak je to samozrejme niečo iné, ale chcete ísť na tzv. Pyramídu, čo je miesto, ktoré poznajú hlavne Nitrania, ale aj vlastne všetci, čo chodia okolo Nitry, podľa toho vysielača a chcete mať pekný výhľad na mesto a na okolie, tak choďte stále po modrej značke a nemôžete zabúdiť. No a tu už som na križovatke, sedlo pod Zoborom, 535 metrov nad morom. Naľavo je Zobor, kopec Zobor. Málo kto vie, že to je inde než tá pyramída. No a napravo je tá pyramída 8 minút vraj, ale je to naozaj len za rohom. Dolu, pár metrov pod tou pyramídou, sa treba správne rozhodnúť, či chcete ísť po červenej značke, čo je do mesta, alebo po modrej, k liečebnému ústavu. Samozrejme aj z tej červenej sa potom podľa mňa dá ešte nejako odbočiť, ale už to nie je značené a nie je to teda také bezpečné a jednoznačné ako tadeto po modrej. Keď si vezmete nejaké boby alebo lopaty, lyžice, sáčky, tak sa môžete aj spustiť z tejto lyžiarskej lúky. Ale pozor na kamene, ich to naozaj dosť, aby som sa tu nespúšťal ani náhodou. Tuto pod tou lyžiarskou lúkou vlastne pôjdem vľavo, ale som zvedavý, čo je tu. Lebo sa mi zdá, že tu by mohol byť nejaký pekný výhľad. Nielen, že to je nádherne, ale dokonca tam je ten nejaký meškov vrch, tak tam dole v tej doline sa napojím na žltú značku a prídem pekne do liečebného ústavu, odkiaľ som vyšiel po modrej. Takže pôjdem inou trasou, bude to trošku pestrejšie. Odtiaľto som prišiel a som zrazu na raz cestí, ktoré nie je označené. Tam napravo vzadu, alebo teda už v strede vzadu, je ten Meškov vrch. Veľmi pekné miesto. Pekná prechádzka hore dole, možno 10 minút. A tuto doľava by mala ísť žltá značka. Pomohol som si aplikáciu Mapy.cz v telefóne, ktoré mám stiahnuté pekne v offline, takže vždy vidno, kde som, na akej trase, na akom mieste na mape. Takže ja už idem dolu po východenom chodníku. Tu už zabudnúť nemôžem a budem hľadať žltú značku. Ako som očakával, tak bola to skratka. Tu už vidím žltú značku, takže sa napájam na chodník